Katka, ja normálne dneska s teba odpadávam, že ty ješ u mňa. Mne to smrdí mangalicou. A ako smrdí mangalica? Mangalica smrdí ako chliev. Takže máš chliev na tanieri. Požičarné. Mne to pripomínalo sačí salám, ktorý kupuje moja sestra psom. Bože. No, ale ja sa nemám baviť s človekom, čo nežere meso, tak ja sa s ním ani baviť nebudem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.